Zdravím, dnes si ukážeme ako nainštalovať zombie mod. Tak poďme na to. Najprv si stiahneme source mod, ktorý je najdôležitejší. Takže ja mám server vo Windowse, ja si stiahnem Windows, ale keďže používate alebo máte kúpený niekde server, tak používa Linux. Ale stejne si stiahnete Windows, ja tu mám už stiahnuť, dáme len Stable Builds a Windows. Taktiež si musíme stiahnuť MetaMod Source. Beží tiež na Linuxe alebo Windowse, podľa toho čo máte. Ja mám Windows, takže si to stiahnem. No ako nemusím, ja už to mám na ploche. Takže mám source mod a metamod source. Vytvoríme si nejakú zložku, priečinok. Neviem, kde to môžete hádzať. Trebárs aj rovno na server. OK. Tak, my inštalujeme source mod. Skopírujeme všetky zložky. Hodíme tam aj metamod. Tak, teraz môžeme nainštalovať Zombie Reloaded. Všetky zložky, čo som stiahoval, vám dám do popisu videa. Ups, blbosť, sem. Zerodox vlastne nepotrebujete, stačí len tieto tu zložky, tieto 5. A hodíme ich priamo sem. Počkáme, nech sa nakopírujú a potom to môžeme hodiť na server. Ja nejaké súbory tu už mám, bude to chcelo prepísať. Vy ak poprvýkrát všetko hodíte na server, tak by nemalo. Takže nahradiť. OK, takže teraz si zapneme server. A sem napíšeme sm plugins list. Ale ja musím počkať, kým sa mi to načíta. Tak, dám enter. Vidíte Zombie Reloaded Filet. Môžeme to vyriešiť tým, že pôjdeme do add-on source mod scripting a vlastne len skompilujeme tento súbor. Ale tak či tak by vám to nefungovalo, pretože by vám nešli zombici ako keby spawnúť alebo aby boli infikovaní alebo tak. Na to je táto zložka, tento súbor, ktorý ukrýva ďalšie súbory samozrejme. Tak, skopírujeme tieto súbory sem. Dáme nahradiť. Pôjdeme do configs. Áno, neviem rozprávať. Dáme zombie reloaded. Zrm. Pôjdeme do player classes. Ale nemesis, áno. Dáme edit, notepad, plus. A sem vidíme infect gain. Nastavíme asi 5000. Že by hitoval proste na jednu ránu a nemusel vás hitovať každých 5 sekúnd. Lebo proste pravím. Taktiež pôjdeme do player classes a sem nastavíme pre všetkých zombíkov 5000. Takže 5000. Áno, 5000 mutated, ďalších 5000, 5000 heavy taktiež a modern zombie tiež. A vlastne admin. Tu budete tiež nastavovať podľa toho, keď budete mať nejaký skin zombie admina na serveri, tak to vlastne tiež sa nastavuje, ale ja nebudem mať, tak uložím. A toto som ukladal. No, to som ukladal, OK. Tak, teraz pustím server. Napíšem zase sm plugins list, ktorý som dal tam asi preklep. Plugins list. Enter. Áno, teraz to funguje. Takže ďalšie, čo tu máme, tak
je tento zombie pack na CSGO. Pretože tieto modely boli základné vlastne z Counter-Strike Source a my chceme zombie reloaded na Global Offensive. Takže si musíme stiahnuť vlastné modely, vlastné skiny vlastne. Dobre, to som dobre povedal. Tak. Tieto tri zložky vlastne stačia len tieto dve. Ten textový dokument a ten game server. Hop. Tak. V tomto textovom dokumente máte vlastne všetky modely alebo všetko, čo je vlastne v tom game serveri. Proste modely, materiály, všetko proste. A tu máme napríklad Alma, Classic a tak. To si všetko hodíme do serverov, Go server, add-on, source mode, config, zr. A všetko si hodíme do downloads. Vlastne Team overlay a zero vision si necháme, ale toto môžeme vymazať. To kopírujem všetko. Vlastne Ctrl A plus Ctrl C samozrejme. Tak dáme Ctrl V. A máme tu vlastne všetky skiny, ktoré by nám malo sťahovať. Takže uložíme. Pôjdeme do modelov, uvidíme. Dáme do modelov. A sem si nastavíme vlastne tieto modely. Ja si to hodím toto preč. Tak, hodím to na jednu stranu, toto hodím na druhú a vlastne čo potrebujeme je len cesta. Paf. Takže dáme prvému zombíkovi. Vlastne to ani premenovávať nemusíme, dáme len takto. Túto cestu. A zrobíme to na všetkých, ja vás tým nebudem zdržovať, ja vám ukážem, ako to potom bude vypadať. Tak. Teraz máme nastavených všetkých zombíkov, všetky modely zombíkov. A vlastne som si len premenoval tieto na Bman. Tak. Uložím. Ďalej, čo je treba nastaviť je player classes. Budeme tam. Ja si to zase hodím tu do rohu. Tak a máme... Vidíme, že tu chce načítať nejaký model, ale my chceme hneď toho prvého, takže to je Bman. Kopírujeme si to tú cestu aj s tým MDL-kom. To je vlastne ten model. A hodíme to sem. Zase nebudem vás zdržovať, len to všetko prekopírujem tak, jak to má a vám to potom ukážem. Tak, všetky modely som vlastne tu hodil len tieto cesty. A ak ste si všimli, tak tu mám dvakrát faty, no trikrát, tu je, pretože som si zabudol nastaviť napríklad aj tieto skiny v predošlom tom. Takže tu sme si nastavili modely. Vlastne tu si môžete nejaké dávať, či chcete fold image alebo cooldown, immunity a tak. Koľko bude mať hiltov, ako bude vysoko skákať, aký rýchle bude a tak, a aký bude mať knockback. Tak uložím. A vlastne ak by ste chceli viac modelov, tak si to musíte hodiť sem tieto modely a zrobiť toto Ctrl+C a vlastne len Ctrl+V, potom Enter a tu len dáme novú cestu ako keby, alebo ja neviem. Dáme napríklad police. Tak. Police. Vlastne tu sa definujú tieto skiny. Keď to mám tak povedať. Tak uložíme. Napríklad vedieme si do Nemesis.
A tu musíme taktiež nastaviť tento skin. A to Guerrilla, tak my si to dáme police. Hop. Dáme uložiť. Tak. Tak, vyskytla sa nám chyba. Vidíte, že tento model nie je pre kachet. Takže sa musí vlastne nejak upraviť. Ale to je jedno. Vidíme tu, že mám napísanú chybu. Alebo sem proste. Že je nejaký Fatty MDL proste. Blbosť. A nechám si to takto. Idem do serveru. Počkaj. Neprestávaj pracovať ešte. Idem do configu. A sem vlastne model player, ktorý sám to bude v player classes. A sem som to asi nejak blbo nastavil. ZPZ. Alebo models. Taktiež to môže byť. Jo, vlastne. Dávajte si pozor na túto chybu, lebo ja som tu dal aj to ZPZ. Vlastne to nemá byť, pretože ono to berie ako ZPZ a ďalej ako tento model. Proste ako vám to vysvetliť. Najlepšie by bolo... Toto ZPZ dáva ako keby meno pred ten model. Vlastne si to ukážeme, ja hneď pôjdem do tej zložky, do models, player sa mi zdá, player, zombies, Fatty. Vidíte, že tu máme len fatty.mdl. A pritom, ak sme mali aj toto Fatty, tak nám to hodilo pred tento MDL. Takže vlastne stačí len znova načítať server. Už by to malo byť opravené. Teraz by to malo ísť v pohode.